Stalo sa vám už niekedy, že vaši priatelia hovoria, aby ste išli tanka, napríklad Shena. Random noob hovorí, aby ste pikli supporta. Ale vy chcete ísť niečo iné. Vy chcete ísť carry mid. Všetci poznáme tú situáciu, chceli by sme každému vyhovieť, ale najradšej by sme sa jej vyhli. Už sa vám to nikdy nemusí stať. Pretože ja mám riešenie. Ja som Cyan, alebo Cyandai. A toto nie je rýchlovka. New Meteoric. Základom je povedať ako prvý, že ideme mid. New Meteoric chodí výhradne na mid, pretože je carry. Používam CTRL-B pre maximálny speed. Poviem to viackrát, aby som potvrdil svoje presvedčenie a zničil hociaké nádeje mojich spoluhráčov ísť mid na miesto mňa. Čempiona pikujeme výhradne na poslednú chvíľu, aby si to náš tým nemohol rozmyslieť. New Meteoric nemá v pláne odísť z liney, pokiaľ neodbije 10. minúta. Preto kúpim Mana Potion HP Potiony, Krystalín Flasku Ultra Regen, už nemám peniaze! Má ešte biskyt! Z Masteris! New Meta! Zlé jazyky hovoria, že New Meteoric nedáva damage. Majú pravdu. Dáva Ultra Damage, dva spely a Anivia má pod polovicou HP. Anivia chce utiecť, ale podarí sa jej to? Dáme Slow, dáme Flash! Dáme Ečko, je to! New Meteoric! Takto skončí každá vaša hra s New Meteoricom. Čo to vlastne ale je, tento New Meteoric? Prečo je Yorick New Meteoric? Veď ho predsa staviame celkom štandardne. Ale New Meteoric je pusher, ganker, tank, carry, support, on je všetko. Vďaka dvojtému Včku a Rku, oživeniu, ktoré dáva na carryho, teda na seba, lebo on je carry, dáva ho len na seba. Áno. Už len to, že Yorika hráme, je new meta samo o sebe. Nič lepšie neexistuje. Nič lepšie ste nikdy nezažili. Počujete ten môj presvedčivý hlas? Počujete to? Pozrite sa sem, pozrite sa na to video. Pozrite. Oni ma nemôžu zabiť, nemôžu ma zabiť, mám na sebe účko. Zabijú ma, ešte ich zabijem ja. Môžem ísť pod vežu, ja môžem robiť čo chcem, new meta... Yorick. New Meteoric. Ja viem, už som vás skoro presvedčil však, ale medzi vami sú určite takí, ktorým to nestačí. Ó, ten Lysin je dobrý. Ktorým to nestačí, takže pozrite, tu máte tabuľku. Vidíte tú tabuľku? Podľa nej som lepší tank ako Shen. Podľa nej som takmer rovnako dobrý carry ako Ashe. V jednom. Som Ashe a Shen v jednom. Ešte stále neveríte? Dobre, fajn. Spýtajte sa týchto čisto náhodných a vôbec nezmanipulovaných okoloidúcich. Čo hovoríte na New Meteorica? New Meteoric je nejlepší hrdia, on umí všechno, je prostě nej! Mám ho strašne rád. Nejdřív jsem myslel, že je to troll, ale teď vím, že New Meteoric je budoucnost. Tak, to je naozaj dobré, že to už vieš. Ja som ho videl. Zahliadol som ho len na okamih. Záblesk. Bolo to niečo neuveriteľné. New Meteoric zmenil môj život. Nič nie je rovnaké. Jedlo nechutí rovnako. Voda netečie rovnako. New Meteoric vrátil môjmu svetu farby. Je to dar z nebies. Milujem ťa, Cyan. Aj ja sa milujem. Všetci môžeme milovať New Meteorica. Je to krok nielen pre ľudstvo, ale aj pre nás, ako ľudí. V každom z nás je New Meteoric. Niektorí sme ho ešte len nenašli. A ako uvidíte v ďalšej ukážke, niektorí New Meteorica ešte dlho nenájdu. Fuck off to mid lane, noob. 5, 4, 3, 2, 1, 1, I said 1. All, 1, lol, haha. I ruined your game, New Meteoric, fuck you, haha.